No, asi nechápete názov tohto videa a ja vám vysvetlím vlastne, o čo pôjde v tomto videu. Takže dneska v tomto videu rozoberieme dve témy. Prvá, ako som skemla, alebo oklamala Taruspiho s fejkovou kejpou. A potom tu máme ďalšiu vec a to je, ako si nainštalovať zadarmo kejpu do Minecraftu. Ešte chcem povedať, že túto kejpu alebo ten plášť, čo budete mať, uvidíte iba vy, ale keď ten mod bude mať možno vás kamarát, tak to uvidí aj on. Aj to je možné. Takže tak. No a ak sa ti toto video páči, tak nezabudni hoď like, lebo ma podporí. Odber a zvonček, to je úplná podpora. A môžeš si pozrieť aj moje ďalšie videá, ak toto je úplne prvé, čo vidíš. OK, takže ako sa mi podarilo vytroliť Taruspiho? Pozeral som nejaké video na YouTube, ktorý typek si povedal, že skúsim nejakého klamať Taruspiho s tým, že dá si proste falošnú kejpu a spravím to ako vo Photoshope. Taruspiho to prišiel, OK, a ten typek už nič sa s ním nestalo, napísal mu OK, je to fake a that's all. No ale ako to súvisí s tým mojim, pretože ja som sa inšpiroval týmto a povedal som si, že proste sa dostanem na jeho story. Len tak som si jednou dňa povedal, že môžem to skúsiť, dostanem sa, je to proste len tak for fun. Takže som spravila nejakýto takýto plášť, vďaka takej stránke, čo dneska v druhej časti videa uvidíte, aká to je stránka. Je to stránka vlastne, vďaka ktorej môžete mať zadarmo plášť, jo, a ja som si tam vytvorila plášť, úplne vo Photoshope som si urobila úplne podobný plášť, ako má Taruspi, až na to, že Taruspiho plášť je GIF, a teda pohyblivý obrázok, ale môj bol iba jeden s ním, mal iba jeden snímok, čo znamená, že to bola proste iba fotka, užená na tú kejpu, ako vidíte, práve teraz som to tu. Potom som už to iba dal na storku, označil, prvýkrát si to všimol, ale nič. A druhýkrát už si to nielen všimol, druhýkrát už to dal aj na storku, pretože som mu napísal, že prvýkrát si to nevšimol. A to môže byť aj tým, že to môže byť aj tým, prečo si to dal na storku. Čo veľakrát už viacej ľudí písal, že posielal to sem asi 16 krát, lebo prvýkrát si to nevšimol, či 15, ja neviem. Takže tak, ale ľudia, bol to iba čo, chcel som to iba skúsiť. OK, to by bolo všetko a poďme na druhý čas videa. Manty. Dobre, urobím krompač. Hop, dobre, mám krompač. Ja som žiadal asi môj prvýkrát v živote, čo nájdem. To skoro už vôbec nepamatuju, upřímne. Ja si ešte pamätám, bol Hunger Bar, ale už by byl teprve survival. Tí stavby tak by byly třeba nějaký ovce, že by někdo postavil prostě z vlny obrovský nebo něco takového. No, ako je pixel arty boli najpopulárnejšie v týchto. Kto je u mňa blízko? Toto fotce bylo? Bouchal tady creeper, promiň. Mám lávu, mám redstone. Kámo, redstone v tak staré verzi. Hej, ičkem. Hej, redstone sa tu kope hrozne pomaly. Dobre, kto nájde diamanty, no tak hneď by to dajte vedieť, aby som to vačke, že točím video. No, vydajte v tak staré verzi. A nasazovať toho armoru, dobre si. OK, a ja mám zlato. Takže našli sme všetky rúdy okrem diamantov. Kuky na mne. Hej kámo, nedávam pozor a spadnem do lávy. Tak poď za náma, tady mám pro tebe ty irony. Jo, som u lávy, no. Ja toho zombíka seším proste na 20 metrů, co to je? Nemožné nájsť. Že by to urobili na schvál, že v tejto verzii, aby bolo ťažšie nájsť diamanty. Seš až u bedroku? Ešte nie. No tak vidíš. Ale hej kámo, som 13, level 13. Hej, ja som sa zase stratil kámo. No to mi ani neříkej. Nefunguje to žiadne portovanie, takže toto je reálne minor feel. Ty sa stratil, jo. Ja som šiel do jeskyň, co bola u nás. Mám plný produkt, není úplne plný. Ja mám úplne vykraštený celý železo. Že mohol by som to skúsiť, ale neviem, či sa mi to vôbec oplatí, lebo to budem veľmi dlho skúšať. Kámo, ja tu všade vidím iba redstone, ale že bracho, hej kámo, toto je ne. Ja už myslel, že som našiel diamanty, ty vole. Hej, imagine, ty iron. Srandu! Neumřel z žena. Umrel som, musím ísť znova za vami, bracho. Creeper, bracho, poď preč, creeper. OK, no tak ten creeper vybuchuje hrozne rýchlo. Byl tady bug v týhletý verzi, že hráč nemiel svůj nick, ale menoval sa player 524. Áno. Všichni hráči sa menovali player 524. Oh. To je cool. Kámo, je tu kopu skeletonov, potrebujem meč. Je po mne skeleton. Ale, aspoň ne... Těží a všechno. Akože... Proceď to kraftení, to je úplne úžasný. Ach ježiš, všetko... U sebe hnedka, mám u sebe obsidian. Mi budeš musieť robiť bodyguarda, pretože ja mám 4 srdiečka. Udial si z armor? Urobil som si armor. Hodne podobne dešie, no to je rovnaká, teda v 1.17 sa tuším zmenila. A mám tvoj diamant. Tu máš vidor. Ideme si urobiť to. Poďte, crafting, diamantový krompač. OK, dajte mi diamanty, yes. Jdeme do nedru. Počúva. Musíme takticky, jako... No jo. Kama, tě vidím buglího v tom kobostoru. Jak bugli? Je černý úplne. Takže tu je ten cobblestone hlavy. Hej, Vita, skús ty vyťažiť tento blok. Tento, na ktorom teraz stojím, lebo tam nie je lava. Hej, áno, pravda, hrozne pomaly to ťaháme. A jo, a berte ešte vedro, aby sme mali vodu, keby sme na... Požiť voda. Ja myslím tu v Overworlde. Dobre, Ideme do nedru.